Rande na slepo. Neverte mi, že gentleman ako vy nemá svoju lady. A dvaja nesmelí. Veľmi sa bojím žien. Hádali by ste mi okolo 25 rokov? Ktorých vylieči skutočná láska. Úsmevné príbehy. Samovražda nie je riešenie. Ja som hľadal len signál. Zo života hostí sú vo finále. Zranil som vás? Samozrejme! Zavolajte doktora! Hotel. V stredu o 20:35 na Jojke.